Tak prepáčte, veľmi ťažko to berem, lebo mi na tom záležalo. Ale dalo mi to teda veľa skúseností, tento šampionát, môj prvý vlastne taký veľký. Ale bohužiaľ negatívne, ale aj z tých sa poučíme. Neviem, hlavou som bola do súťaže úplne v poriadku. A možno aj to sa odrazilo, že technicky som to vôbec nezvládla. Neviem, čo sa dialo, jak som nastúpila, už nastal chaos v mojej hlave a neviem, čo sa dialo úprimne. Čiže to pripisuješ skorej nejakému takému mentálnemu zlyhaniu, že si sa nejako nevedela sústrediť presne, že si sa neponorila do tých pretekov? Práve, že som si myslela, že som bola pripravená, aj úplne v poriadku som na tom bola, aj som sa tešila úprimne. Ale potom, jak sa technika začala ukazovať nie je veľmi ideálne dnes, tak už sa mi aj mentalita pokazila a nešlo to. Ale každopádne asi aj táto skúsenosť sa niekam posunie a každý športovec niečo takéto zažije, tak vnímaš to podobne, že musí aj niekedy takéto niečo prísť, aby si mohla ešte ísť vyššie? Tak môj život je taký, že ja musím padnúť veľmi na dno, aby som mohla lietať ešte vyššie, tak možno je toto práve to ďalšie dno a výšky ma ešte len čakajú, dúfam. Budeme držať palce. Ďakujem.